Kysucká vrchárska heligónka. Sú to piati hudobníci a v obsadení 4 heligónky a bicie nástroje hrajú pod vedením kapelníka Pavla Kopasa. Často sa zúčastňujú na rôznych ľudových podujatiach. Sú to prehliadky heligónkárov, folklórne festivaly, hodové slávnosti a jarmoky. Za pomerne krátky čas si získali srdcia divákov v televízii Šláger. Je to aj vďaka jednému CD plus DVD s názvom Na Petrankách v poli, ktoré pokrstili v roku 2014 v obci Ochodnica. Krstným otcom sa stal český harmonikár a moderátor televízie Šláger. Skúste uhádnuť jeho meno. Známy harmonikár, moderátor a zároveň krstný otec albumu Kysuckej vrchárskej heligónky nemôže byť nikto iný ako kto? Pán Jozef Pospíšil. Samozrejme, vrana k vrane sadá, rovný rovného si hľadá. Nuž, tak heligonkári si vybrali za krstného otca harmonikára. To je skvelá súhra. Veď si len predstavte, že by si vybrali nejakého špičkového športovca, čo hádže oštepom alebo vrhá guľou. Tak to si neviem predstaviť, ten krst. No ale v tejto chvíli si úplne dokonale viem predstaviť, čo na tomto pódiu nastane, keď ma tu vymení Kysucká vrchárska heligónka.